sa, že prežiť. Celá generácia vyrástla v dobe živých, dýchajúcich dinosaurov. Im nie je súdené. Nemôžeme dovoliť, aby vláda zasahovala do záležitostí súkromnej spoločnosti. Ale niektorí ľudia... Bol to sen Johna Hammonda, aby tieto tvory mohli žiť v mieri. Bez klietok, bez turistov. Sú ochotní pre ich záchranu... Lovu do poskokný volal. Blóžie. Riskovať všetko. Kde sú tie dinosaury? Dinosaury sú na ceste. Dámy a páni, začneme hneď položkou číslo 1. Kinopremiéra Jurský svet, Zánik ríše v nedeľu o 20:35 na Jojke.